Vážení priatelia, dovoľte mi, aby som vás pozval do priestorov Európskeho domu pri príležitosti opätovného otvorenia letnej sezóny, ktoré je plánované 15. mája tohto roku. Je to sobota, májová sobota, myslím si, že priestor na to, aby sme opätovne po roku otvorili opäť priestory pre ľudí, pre verejnosť, priestory Európskeho domu a kultúrnej stodoly.